Už včera večer to bolo na tatranských cestách o mnoho pokojnejšie, miestami ale vodičov prekvapilo biele peklo, auta sa tratili v Metelici. Boj cestárov neutíchal ani ráno, z garáže dokonca vyťahli túto starúčku frézu ruskej výroby, ktorá má v sebe poltankového motora. Pri tejto mašine platí stará, ale jara. Ináč by sme si s takýmito cestami neporadili. Nie len medzi Šuňavou a Štrbou sa držala technika statočne, aj v dedinách je snehu toľko, že ho musia vyvážať. Na chodníkoch to ináč ako s buldozerom nejde. Hej, rúb, Máriška. Nakydalo, strašne veľa nakydalo. Miestny deň začali poriadnym telocvikom, pred ich domami rástli vysoké kopy snehu. Joj, strašne chlapci moje, meter a púl. Paniku ale z toho nikto nerobí. Na dlhé zimy a takéto počasie sú tamojší ľudia zvyknutí. Tak už je december, čo sa máme čo zlostiť? Po 9 mesiacoch si aspoň kosti ponaťahujem. Maxi porcia snehu vylepšila náladu najmä v nižšie položených lyžiarskych strediskách. Spadlo zlato, toto je náš chlebík, niečo fantastické. Aj v Tatrách dnes patrili k najsledovanejším správam tie o počasí. Dôvodom ale nebol sneh. Kabínkovala nová dráha, pre silný vietor nepremáva. Skalných lyžiarov ale ani to neodradilo, veď na začiatok sezóny si tento rok museli počkať dlhšie ako inokedy. Marek Vnenčák, Televízia Markíza.